Čaute všetci, moje meno je Savalier, nás tam pri ďalšom videu z Rick Farming Simulator 22 na našej farme aj Green River. Ja som od minula v podstate nehral za kamerou, tam zamestnanec trošičku makal, kultivoval to pole a tu na zamestnanec vlastne dokončil to obracanie travy na seno. No a ja by som teraz veľmi rád šiel odniesť vlastne túto obracačku alebo rozbíjačku na farmu, odložíme to do garáže a potom by som to chcel pekne zhrabať a buď to pobarlikovať alebo zozbierať, ale neviem, či nebude lepšie akože to barlikovanie. Tak, pozerám, že zamestnanec nám tam dokultivoval, čiže bude asi lepšie, keď tam pôjdem zapnúť ešte toho zamestnanca na... Jak sa to volá? No, teraz to úplne vypadlo, na sejbu. Tak, dáme to cez tento mostík. Kúkam, čo sa tam hýbe za zamestnanca, to je ten, čo vozí siláž. Tej siláža už tam veľa nie je. Tak. Len také zvýšky ostali. Neviem, čo vôbec bude mať plný tento vlek, čo tam je teraz. A dobre, poď sem. No a kde to odložím, aby som to mohol niekam sem šupnúť. To, ešte mám také mikrolagy, ale viac menej som to už vyriešil s tým mikro... no s tými FPS-kami. Problém bol v tom, že neviem, nastavoval som grafiku ja. Si myslím, že som nastavil ešte dosť nízku. A stále proste padali framey a tak ďalej. Obnovil som komplet nastavenia hry na predvolené. A dal som, nech to nastaví grafiku samo. Nastavilo ju to ešte na vyššiu, než som ju pôvodne nastavil ja. A tie FPS-ka sú normálne a držia sa. Ja teraz za kamerou hrajem na mape Ostenwalde. Bobík, granulky. Je Bobík. A tu je. Hrajem na mape Ostenwalde, ktorá je o dosť väčšia a tam sa mi to neseká vôbec. Tu nacítim občas také mikrolagy. Ale ináč vyzerá, že to drží FPS-ka v pohode. Ale tam na tamtej mape to proste drží v pohode v kuse. Tak počkaj, idem ešte pozrieť sem, tá T7-ka, jak je na tom. Vyzerá, že dobrá. No tak ju idem teda ťahnuť asi na farmu, ja nič ďalšie nepotrebujem vlastne kultivovať. Ale asi ju dám len tu niekde nabok. Pustím najprv toho Xeriona, nech seje konečne. A tak vlastne vezme tú T7 na farmu. Bude ju trebalo umyť, lebo je úplne zasratá. Startuj. No, ja už tu mám pripravenú aj trasu. Šikovný som bol minule. Tak, makaj. No, čiže s tými FPS-kami to je v pohode, viac menej vyriešené. Mám pocit, že občas mikrodrop tam je, ale to si myslím, že skôr bude niečím, čo je buď to na mape, alebo nejakým modom. Lebo fakt na tých ostatných, napríklad na tom Ostenwalde, tak tam mám zapnuté minimum modov. Tam hrajem prevažne so strojmi z hry a no, dobre, mám tam zo pár modov, ale nie veľa, proste tam fakt možno 10-15 modov mám zapnutých. A tam je to v pohode a pritom tam by som čakal, že vlastne budú nejaké problémy, lebo tá mapa je obrovská, je tam veľa objektov a tak ďalej.
Ale je to tam bez problémov. Čiže... Buď to niečo je tu na mape, alebo tu mám nejaký mod, ktorý s niečím sa nemusí. Kúkam, že už nesype cieľaš. Musím ísť omrknúť. Sedmičku môžem tým pádom asi odložiť teraz. No. Ty makáš. Ty nič. Teba potrebujem. Na zľavu nemám nič, to je to, čo som minule pozeral. Musím ísť teraz hrabať. To seno vlastne, ja som ešte povedal, že tu trávu, ale to už je seno. Ináč, ja som začal za kamerou pripravovať aj jednu mapu, len... Neviem čo s ňou, či to nakoniec spustiť sa do toho, alebo nie. Lebo našiel som nejakú mapu Lost in Forest, alebo niečo také sa to volá. Ale nie je to žiaden na ten štýl, že musíte len ťažiť drevo a podobné blbosti. Ale je to taká mapa, kde máte farmu v horách a malé mestečko dole a... V podstate si tam musíte všetko odmakať. A mne to prišlo také trošku na štýl, ale len trošku, že No Man's Land, aj keď neviem prečo, hej, ale tak mi to prišlo. Je tam taká stará farma, je tam, máte tam nejaké polia na začiatok, tie polia som prišiel na to, že nejdu predať. Prečo mi toto nejde napojiť akože? A teraz ide? OK. Som sa zľakol, že niečo nie je v poriadku. No a ja som premýšľal nad tým, že by som začal tú mapu hrať takým štýlom, ja tam mám nachystané staré stroje teraz. A že by som to začal hrať takým štýlom, že začnem starými strojmi a pomaly budem obnovovať techniku a pomaly sa prepracujeme k novším strojom, ale stále mi to nejak, neviem, ja tam nachystané už aj foršity, aj zetory, aj neviem, čo som tam ešte nachystal, mám tam proste už nakúpenú techniku, hodenú na farme. Ale nejak som sa k tomu nedostal, aby som to nejak posunul ďalej. Ani som tam nezačal točiť ani nič. Neviem, nejak musím vymyslieť, akým štýlom by som to pobral a či by vôbec niečo také bol záujem, že možno skúsim natočiť nejaké jedno videjko z toho, či by sa vám to páčilo. A potom uvidím. Taktiež som premýšľal, že z toho Ostenwaldu by som vám niečo mohol natočiť, keďže to hrám tak v podstate sám pre seba za kamerou. Ale nechcem vám tu dávať teda veľa videí zo všetkého, čo ja si hrám za kamerou. Pomaly sa snažím teraz prísť na takú, nie že chuť, ale na takú náladu, jak som mal predtým na ten farming, lebo teraz mi to nejak s tým farmingom opadlo, mohli ste si aj všimnúť, že proste tie videá asi nie sú tak dokonalé, jak, no dobré, ani predtým asi neboli dokonalé, len proste nie je to to, čo to bývalo. V podstate ani nebol čas ani toto, ale jak som rával, aj po tej chorobe som bol taký nejaký divný. Ešte stále som taký divný, nič sa mi nechce a tak ďalej, ale nejak ma prešla chuť na ten farming v podstate a začal som teda hrať za kamerou a
celkom ma to akože baví a tak ďalej, hej, no nie, že akože celkom ma to baví, proste baví ma to, hej. Tak si farmárčiť, no len predsa len iné to je, keď človek to má točiť a musí k tomu aj niečo povedať a tak ďalej, hej, že musí to byť aj nejak pútavé pre diváka a tak ďalej. Že nie je to len také, že ja si tam hrajem za kamerou, popri tomu si kúkam na boku videá z YouTube a podobné veci. A do toho došiel môj brat, ktorý dlhé roky hraje World of Tanks. Došiel si vyskúšať zahrať u mňa na počítači, lebo tak on má len herný notebook a chcel si vyskúšať, aké by to bolo hrať akože v tej maximálnej grafike na veľkej obrazovke a tak ďalej. A ja som kedysi dávno hrával World of Tanks, len potom som posunul kamošovi účet, lebo som to už prestal hrať. A normálne ma to láka teraz hrať znovu. Brat mi dal nejaký jeho malý účet, tak skúšam to hrať zase. Už som aj rozmýšľal, že či by sme si nedali nejaký streamik niekedy a že by som tam hral tanky, proste to je zase niečo úplne iné jak ten farming, ale mohla by byť sranda. Možno niekto z vás aj hrá World of Tanks a vedel by mi v niečom poradiť napríklad a tak ďalej, čiže zvážim aj také niečo, určite napíšte do komentárov, či by bol záujem o takéto niečo. No iné som za kamerou asi tak nehral nieč, no teraz to World of Tanks a ten Ostenwalde tam hrávam. A pomimo toho v kuse hrajú The West, ale tak to hrajem už veľmi dlho na to, aby som mohol povedať, že nejak som sa do toho teraz pustil. Nikdy neviem, jak zhrabovať, ty kokos. Akože je dobre, však zhrabať je jedna vec, a druhá vec je zhrabať tak, aby sa mi to potom dobre balíkovalo. Počkaj, nemám tu náhodou WCAčko? Toto. Navádzanie každých 90, 200 čírku. A nejde to o inom. Nech sú tie liney aspoň rovné, keď už to mám potom zhrabovať, tak nech sa netrápim až toľko. S tým WCAčkom to akože ide celkom fajn. To asi najlepší mod, vrátane course playu, čo som mohol mať ako no. No a neviem, či som vám ukazoval, ja tu mám aj novú textúru pridanú na trávu. Ale toto už je pokosené, sice je tu pár takých ešte chuchvalcov, jak by som to nazval. Tak si môžete všimnúť, že tá tráva je trošku vyššia, než štandardne tráva z hry. Lebo štandardne tráva z hry je možno o polovicu nižšia. Tak, až do konca musím dojsť. Tak, dvíhaj. No počkaj, ale teraz to musím otočiť. Ono by mi to pekne malo hneď ukázať tú trasu. Ale to musím dať normálne skrz klávesnicu, lebo neberie to tak, že keď stláčam CTRL. A plyn, tak mi to neberie, že by to zaplo. Tam je proste klávesová skratka určená na CTRL a dvojité V. Čiže to musím zapínať aj takto. No a presne tam je ten problém, že mi to vynecháva teraz. Taký tenký pásik a netuším, čím to je, však to WCAčko má nastavenú šírku stroja. Ja ju asi budem musieť trošičku zmeniť a dojdem na koniec.
Ja ju zmením. Už teraz sa mi nechce celý riadok odznova to potom, keď tak pozbieram. Alebo prejdem ešte raz ten riadok. S tým, že stiahnem zase tie dve do jedného. Ale dokáže to naštvať, no ja som myslel, že to vypočíta dobre. Ja tam musím teda stiahnuť, mám tam 14.8, tak aspoň na 14.2, 14.3. No nejakých, keď to stiahnem 50-60 cm, tak by akože malo ísť v pohode. Tak dáme 14.2, 60 cm to stiahnem. Stiahlo to? Snaď hej. Počkaj, čo robím? Chcem otočiť. Á, no, som myslel, že to lepšie takto otočím. Na spiatočku. Už som vyšiel z praxe, no. Teraz by to malo brať už dobre, no. Tých 60 cm jasné, že pomohlo. Keď uvidím, ak to poviem opačnou stranu, lebo ak som išiel tam, tak nebol problém. Problém bol, ak som išiel naspäť. Možno ten stroj má nejak posunutú os, alebo ja neviem, prečo to proste takto občas robí. Ale už sa mi to párkrát stalo. Hlavne pri tom zhrabovaní, keď tak teraz premyšľam, alebo potom ešte pri tom, čo som mal zhrabovačku spojenú s balíkovačom, tak viem, že tam bol problém, lebo tiež mi to tam, si pamätáte na žilinke, tak mi to tam vynechávalo stále také pásiky úzke. Tiež to bolo asi kvôli tomu zhrabovaniu, že tá zhrabovačka má určitú šírku, ale ona zabera nejak divne a nechápem prečo. Som ísť aj pozrieť zamestnanca, jak seje. Či je všetko OK. Počkať, tak ideme ho pozrieť. Vyzerá, že hej. Aj keď mám také pocit, že potom budem musieť rohy podosievať ja. Tak som vystúpil. A teraz sa ukáže, či to pomohlo. Očividne, hej, ale vidíte, že tam som šiel proste takto nejak. Tá tráva šla, teda to seno, a tu naide. Fakt, že až po kraji, že ozaj to má buď posunutú os, alebo nejak blbo to má nastavený stred, tú os toho stroja, no. Že to zabera na jednu stranu viac, na druhú menej. Ale vyzerá, že tých 60 cm tomu pomohlo. Možno aj pol metra by stačilo. A to sú také drobné detaily, ktoré treba nastaviť vždy a a potom sa už hraje dobre. A keď si to človek zapamätá a potom pri ďalšom si to, akože pri ďalšom zhrabovaní alebo čokoľvek iné si to zase hneď zapne od začiatku, tak už je o problém menej. No len teraz rozmýšľam, čo s tou trávou, či ju šupnúť na balíky. Sralo so senom. Či to šupnúť na balíky a
a balíky si uložiť. Alebo to šupnúť na ten, no akože to normálne pozbieram do toho seníka mojho, len neviem koľko tam toho vojde, sakriš. Či mi to tam potom vojde všetko. A keď nie, tak kam s tým? Ďalší seník postaviť? Budem musieť nejak to vymyslieť. No ale určite mi dajte vedieť do komentárov, že čo by ste vraveli, keby som spravil nejaké to video, také ani nie, že proste sériu, ale len tak, že by som vám natočil, jak hrajem na nejakej inej mape, čo hrajem za kamerou, že proste vám natočím nejaké jedno video, poukazujem vám, čo tam robím, čo tam mám a tak ďalej, alebo že akým štýlom tam farmárčim. A či by bolo o niečo také záujem. A potom uvidím, ja už sa zariadím podľa vás. Lebo tak hrať to budem tak či tak a potom už len na vás záleží, či to chcete alebo nechcete vidieť, no. Aby som vám to za každú cenu nepchal pod nos. A inak dúfam, že si užívate veľkonočné sviatky, že máte voľno v práci. Tí, čo chodíte do škôl, tak určite máte voľno. Trochu si oddychnúť. U nás konečne začalo normálne počasie, už by som to nazval, že jar. Lebo konečne svieti slnko a je teplo. Takže určite sa dá aj niekam ísť. To ešte tak 3-krát, 4-krát prejdem a mám pozhrabované, nie? Dobre, že som nekúpil tú menšiu zhrabovačku, jak som chcel. Ano, v podstate, aby som zmenšil za pol asi zamestnanca, lebo by ma to hneď odradilo, keby som kúkal na to pole. Ale aj s tou veľkou to trvá dosť dlho, lebo no, to pole sa nezdá, ale je dosť veľké. Ale baví ma to na takých veľkých poliach, lebo tá robota síce dlhšie trvá. Ale potom napríklad, keď to zbalíkujete, tak máte akože masaker veľa balíkov z jedného poľa zrazu, hej, alebo keď niečo robíte, tak proste zrazu máte všetkého tak veľa a keď pozrite na to pole, že ja neviem, je tam 80 balíkov namiesto 10, tak to úplne ináč vyzerá, hej. No, stopka minus. Zabudám, že nesmiem držať volant, keď zapínam VCAčko, lebo automaticky mi to proste krúti s kolesami a vypína VCAčko. No ináč, vyšiel teraz nový Steiger Quad Track od Case 715. Asi najdrahší traktor. Cena začína na nejakom 1 milióne, dokonca už som videl aj mod, dokonca tuším aj na mod HB v hre. Ale neviem, ja si ten case nejak nejdem celkovo, tie Steigery si nejdem vôbec. Poslal mi to Tomáš Cintula, taktiež on mi poslal aj ten mod textúru na trávu, ktorú tu mám aktívnu.
ale nejak si nejdem ten case, celkovo tie pásové traktory a tak ďalej. Už mne príde, že ten nový case sa strašne podobá na nový Xerion, ten 12 000. A keď si pamätáte, mne sa ten traktor vôbec nepáčil. Mal som ho na Bielorone len kvôli tomu, aby sme tam proste mali z každého Xerionu. Lebo som tam vtedy mal 3000, 5000 a tu 12 000. Akože jasné, sú ešte aj iné Xeriony, ale tak... Tam vtedy išlo o to, že som mal tieto tri. A mne sa už vtedy nepáčil ten jeho veľký čumák a tak ďalej. A proste ten case vyzerá... Ja by som povedal, že takisto. Spredu. Akurát, že je v červenej. Ale čo tam písal Janči na Discord, tak... Mal by vyjsť teraz, alebo už bol predstavený nový John Deere. Teraz neviem, čo tam písal, X9 alebo R9. Mne sa zdá, že to je X9. Alebo XR9, neviem. To nechcem kecať, mohol by som to pozrieť, ale nechcem tu na teraz popri tomu ťukať do telefónu. Tak, že to je najmodernejší a najvýkonnejší traktor cez 1000 koní. Základná verzia. A tu určite sa ešte bude dalo nejak čipnúť. Masaker. Som zvedavý, čo to bude. Lebo nevidel som ešte fotky. A určite bude z toho aj nejaký modik. Čiže potom som zvedavý, jak to bude vyzerať. Ak to zase bude nejaké pasové hovato, tak ja s tým určite hrať nebudem. Alebo keď to bude nejaká kopia, že Xerion, Steiger a X John Deere, že to on dajú zase do zelenej. Tak už ako... Mi príde už ako dnešné automobilky, kedy neviete, či pozeráte na nejakú na nejaký Mercedes alebo na nejakú čínsku značku, ktorá je vlastne dobrou kopiou. Aj keď ja neodsudzujem tie čínske auta, dokonca som jeden čas zvažoval, že by som si zobral čínske auto, lebo majú za polovičnú cenu akože v podstate to isté, čo tu kúpite predražené, tak u nich to je lacnejšie. Keď som uvažoval nad novým autom, tak som uvažoval práve nad Korejcom. Čiže Kia alebo Hyundai. Aj keď najskôr asi by som šiel do Hyundaiu. No a potom napríklad hej, nová Octavia 4, že zo zadu vyzerá jak Audi A4. Tak toto isté sa teraz deje aj s traktormi, že fakt ten Case Steiger podľa mňa vyzerá jak okopirovaný Xerion úplne, že fakt, že do niektorých až najmenších detailov, s tým, že tam pár vecí upravili a pridali svoju značku a svoju farbu. A som zvedavý, že či ten John Deere bude tiež niečo také, alebo tam fakt John Deere zamáka na nejakom svojom poriadnom dizajne. A keď s takým niečím prišiel teda John Deere, že tam dali cez 1000 koní a tak ďalej, tak som zvedavý, s čím príde Fendt, lebo Fendt je tým známy, že potom jak ostatní predstavia nové traktory, tak Fendt príde, že a tak my to máme Fendt 1000, ale trošku sme ho ešte upravili a zase trošičku lepší. A vyzerá to skoro rovnako, jak to vyzeralo, ale je to super. Tie Fendty sú masakrálne v tomto, že každou tou sériou je tam minimálna zmena u tých Fendov. Proste nie je to žiadne pásové hovado, žiadne hovado, čo sa láme ani nič podobné, je to stále proste štvorkolesový traktor, ak poznáme klasiku, jak je napríklad tento Fendik. Akurát, že oni tam proste dajú niečo, že ten traktor je, že wow. To sa mi práve páči na tých Fendoch, že tá značka to berie úplne ináč, no. Nejde ani tak do tých pásových traktorov, ani do nejakých lámacích ani nič také, proste oni si idú svoj štýl, ale aj v tom svojom štýle to proste premakajú, no vlastne nevykrútim sa tu, by som to trhol o ten strom, tak mi to presne vyjde, neverím. To by bolo parádne, keby mi to takto vyšlo na ten jeden záber teraz.
No a trošku som sa zás rozkecal, trošku som to natiahol, ale ja si myslím, že vám nebude vadiť, že to video bude trošičku dlhšie. Každopádne mi dajte vedieť do komentárov, čo teda s tým, či to nejak pobalíkovať. Ja osobne by som to asi skôr pobalíkoval, lebo balíky jednoduchšie uložiť, než to trepať do nejakých seníkov. Ale dajte vedieť nejaký svoj názor. Keď tam bude niečo dobré akože, tak ja sa k tomu rád prikloním. No a uvidíme potom, čo s tým na budúce, to teda musíme nejak pozbierať a toto pole bude potrebné zase povalcovať, nahnojiť, aby sme mali poriadny výnos trávy. A ešte musím omrknúť, jak sú na tom tie naše ostatné polia. V podstate všetko už máme nasiaté, keď to tak vezmem, a plevel. Tu nám máme popostrekované a tu zatiaľ nie je, čiže uvidíme, no či bude, či nebude. Tak, dvíhaj, skladaj, uvoľním cestu. Ja už viem, kde som chcel parkovať tú techniku, čo sa týka tej trávičky. Tak ja som tú techniku chcel parkovať na tej druhej farme, tam, kde je ten kurník a toto, preto som tam aj minule hodil vlastne tú kosačku, ten krone. Čiže ja tam hodím aj toto a potom tam hodím asi aj tú rozbíjačku na seno. Trávu na seno, to je jedno. Vieme, o čom hovoríme. Aby som si nejak tú techniku podelil, že čo bude proste na tú trávu, aj tie balíky by som možno tam niekde skladoval, potom je tam dosť veľa hangárov. Tak aby som si nejak tak delil techniku, no že čo bude na to obilie a tak ďalej na spracovanie, tak bude na tej dolnej farme, jak sú krávy, ovce. A čo bude na tú takú seno a tak ďalej, možno nejaké siláže, tak to popresúvam tu hore. Lebo máme dve farmy dosť blízko seba, to nie, že idem na druhú stranu mapy, ale je to dosť blízko seba. A tie polia tu máme hneď po ruke, tak si myslím, že by sme tu kľudne mohli takto rozdeliť a takto skladovať. V prípade nejaký tam ten zadný veľký hangár sa v pohode dá dať preč a viem namiesto neho postaviť nejaký sklad na balíky napríklad. Alebo môžem tie balíky normálne len ukladať nejakým nakladačom tu na niekde do hangáru. Tak a teraz keď premýšľam, ja to odstavím tu, tak tu na vzadu by malo byť, áno, tu je ešte taká malá lúka, tu by mala byť komplet vyrastená tráva, tak takto potom nejak vyzerá tá tráva skrz tú textúru. Keby bol záujem, tak ja ju hodím niekde do popisu videa. No a tu nás tieto vysoké trávy sa teda s vami na dnes rozlúčim. Chcel by som vám poďakovať za sledovanie tohto videa, za všetky lajky, komentáre, odbery a podporu skrz členstva a donaty. Veľmi si to vážim a som rád, že ma sledujete. Budem sa teda na vás tešiť pri ďalších videách, zatiaľ sa teda majte a čaute.